Takže čaute ľudia, dneska si spolu zahrajeme Dying Down. Uvidíme, jak mi to pôjde. Skúsim sa urobiť dneska čo najlepšie akvárko. Takže nebudem to okecovať, daj odber a like a my sa ideme pokúsiť urobiť dobré akvárko. Aspoň dobre. Takže keď by si chcel ďalšie video part 2, ako urobím akvárko, nezabudni like, odber, nebudem to zdržovať, daj nejaký pekný koment, daj si nejaké dobré jedlo a ideme na to. OK, takže capci tu už majú. OK. Dobre. Princípe tejto hry, že musíš proste chytiť dobrú rybu a dať si do... OK. Legendary. To si rád chytím. OK, máme legendary rybu. OK. Už sa nám to plní. Dáme im asi nájsť. My tu nemáme nájdenie nič. Počkaj, je tu niečo nájdenie? Moc sa v tejto hore ešte nevyznám. Treats? Aha, OK. Tu máme potom... OK. Poďme nejakú porádnu teraz. Tohto. Ne, tohto. OK. Mám? Ne, oxygen. Dobre. OK, 28 zarába. Not bad. OK. Tak to máme. Počkaj, čo by sme mohli si tak kúpiť? Čalnič asi, že? Skins. Slime. O. Epic. Wood. Jak si to ale ekvipnem? To by ma zaujímalo. Prídem sem. Tak dáme si... Kámo, nič ma to ne... Skins. Aha. OK. Také pohodlnejšie. OK. O! Parfish. A to nezaberá veľa. Nezarába. OK. Nemo? OK, chilluj. OK. Kúpujem si asi, aby sme mali viacej rýb. Za 12 sekúnd sa nám to upgrade, nie? OK. Finish. OK, už máme porádne akvárko, bráško. Porádne. Wait a second, bro. Wait, však máme 7. Tak to si ešte vyupgradíme. OK. Wait, poďme kúpiť lepšie totok. Fins. Čo? Aha. Kúpime toto lepšie. OK. Oxygen. To by sme potrebovali. Toto kúpime. Idem sa ponoriť. Tak tomu ver. Máme nejaký banger proste. O, ty kokos. OK.
OK. Hore. Áno, idem. OK. Aha, finish. OK. Tak si tam dáme určite tohto. OK. Už nemôžeme. Okay, teraz by som si išiel kúpiť lepší zase oxygen. A to stojí 15 000. O tools. Že sa nám akože vie lepšie chytať. OK. To až potom. Ideme. Nejaký banger totálny potrebujeme. Koníka. To čo je? OK, máme legend. OK. Prosím, neskap. Však už idem. OK. 117, bráško. Dáme preč asi toto, lebo to je najslabšia ryba. Toto. OK. Už sa na to začína rysovať. OK. Máme 28 000. Tak to si ideme kúpiť ďalší oxygen. Wait. To neviem čo je. Skúpiť ďalší oxygen. OK. A ďalšie plutvy. 16 000, počkaj, tak to ideme. OK. OK. Nice. Kúpime asi aj toho červa. Worm. OK, trošku vyzerá divne. OK, to nám bude viacej zarábať. OK. Tak teraz plaveme úplne, že rýchlo, bráško. Tak tomu ver. Prečo sa na to tak rýchlo míňa? Toto. OK, a ešte tohto. Nice. A bež. Aha. Ono sa nám to rýchlo míňa, ale ideme viacej hore. To je good. Máme tam 66. OK. Zarábame 365 za sekundu. Čož není málo. Toto. Dáme tam toto. OK. Teraz zarábame 431 za sekundu. Spin. Now. Free spin, prečo ne? To neviem, čo nám ani z toho môže padnúť. Dvakrát lak? Na čo dvakrát lak? Neviem. Asi na ryby? Koľko to zarába? Na 14. Ojojoj. Wow. Tak poď sem, kamarát. OK. Ešte rýchlo tohto. OK, bež. Plav. Nice. OK, my máme tam bejsku. OK. My môžeme aj selovať. Aha, OK. OK. 3
58 000, tak to sa zarobí, brácho. Take out, dáme takto. Dobre, už zarábame 1000 za sekundu. Zase by som si kúpil nejaký lepší Chocolate Rain? Asi. Neviem. 71. Tak to počkaj, bráško. To si kúpime. Tak. Kúpiť Oxygen Tank. OK. Dáme si. Predal som mu všetky fiše. OK. Nice. A ďalšie potrebujeme si zarobiť 99 000. Tak to už plaveme, brácho. Tak to plaveme jak král. Dole, dole, ešte dole. Nice. Rainbow. OK. Tohto masťucha. Ne. Toto. Nice. Zoberiem hoci čo. OK, chill, viem. Máme Rainbow. OK. Aha, upgrade akvárium. Tak to si dáme. 4 minútky. Počkaj. Dáme si tam Rainbow. No. Take out. Dáme si tam bossa. Ešte môžeme, ne? No, nemôžeme. OK. Počkaj, tak ideme to 24 000. Nice. Koľko zarobíme? Nice, bráško. Slime 500. OK. Máme dole niekde. OK. Dáme toto. Legendary, OK, seal. Toto dáme. Ešte toto dáme. Tak, to neviem, ale ešte stíhame. Akoby. Stíhame. OK, nice, pekne. Zatiaľ nám to ide dobre. OK. Toto zatiaľ nejak šmachuje s tým. Take out. Seal. Toto. Take out. Gold. OK, nemôžeme. Ale dal by som ešte nájsť niekomu. Že ideme dať nájsť. Máme to furt dávať nejaký join event. Kupujeme 3 wormiky. A dáme to tomu najväčšiemu bossovi. Dáme to tomu... Prečo to není... Aha, toto. OK. Už nám zarába dosť veľa. Dobre, ideme si kúpiť buď ďalšie plutvy, alebo ďalší oxygen. No tak to radšej plutvy. OK. To
No, to mi príde to... What? OK, nejaký admin píše. OK. Osil. Ne, tento. Nie. OK. Bracho. Ten je dobrý. Ty kokos. Shark! Oh! Máme žraloka. OK, bracho. Žraloka. OK, braško. Dneska si myslím, že sme urobili toho veľké. Akože dosť. Takže dáme preč toto. Toto. Dáme si tam toto. A to zarába menej než rare. Tak OK. OK, tak to predáme. Zarábame skoro 1000 za sekundu. Takže top. Predáme všetko. OK. Ešte by som to Kamo. Ešte by si to videl. To asi nestíhame. A poďme ešte pre jedno nejaké totok. Kámo. Jaké dobré. Tento? OK, berem. Ty vole. OK, 301, kámo. Ne, neskap. Gold. Áno, chápeme sa. OK, kámo. Gold. Legendary L to máme vlastne OK. Už máme rovno aj baseu. Takže týmto zakončujem toto videjko. Dám si tam len ešte ryby. Take out. Tak. OK. A vlastne tam ešte môžeme dať ryby. OK. Takže ak sa vám toto videjko ľúbilo, nezabudnite dať like a odber. Keby ste chceli part 2, tak tu dajte 10 lajkov. Ako vylepšujem akvárium. Urobíme to proste dobre, dáme si lepší oxygen. Môžeme chytiť aj nejakého zase 500 rybu.